Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o tejto izbovej rastlinke, zamiokulka, skratke zamia. Je to najmenej náročná izbová rastlina. Nesmie byť na priamom slnku, potrebuje byť v polotieni alebo v úplnom tieni. Ja ju mám v tmavej izbe úplne v rohu, ďaleko od okna a darí sa jej vynikajúco. Nesmieme ju prelievať, zalievka stačí 1 alebo 2-krát za mesiac, naozaj veľmi málo zalievať, nakoľko má hľuzy, v ktorých sa zadržiava voda a živiny a nepotrebuje často zalievku. V lete ju letním vonku v tieni, tam ju polievam častejšie, približne 2-krát do týždňa. Keď sa neviete starať alebo nemáte čas sa starať o kvety, tak si zaobstarajte túto zamiu a dajte ju niekde do polotieňa, do tieňa a zalievka približne raz za mesiac a budete spokojní. Krásne sa vie rozrásť. Ja mám zosadené tu také 2 rastlinky. Keď chcete mať takúto hustú už na začiatku hneď výsadbu, môžete si 2-3 rastlinky zasadiť spolu, lebo veľmi dlho trvá, kým sa rozrastie.